V mladosti som chcel byť farárom, spojal som hriešníkov a klamárov. Dal rozhrešenia ich čiernej duši, apeloval, že kradnúť sa nesluší. Celé dni odetý v sutaní, spovedať drevenej kukani, kázať múdre slova s vedavým davom, mať chrám Boží za dom. Tento sen som mal len deň, jedna info precykla zároveň. Problém som videl jeden hlavný, že nezažil by som styk pohlavný. Celé dni odetý v sutani, spovedať drevenej kukani, dal rozhrešenia ich čiernej duši, apelal, že kanúta nesluší.